Ak sa na vozovke nachádza súvislá snehová vrstva, ľad alebo námraza, vodiči motorových vozidiel sú povinní mať všetky nápravy vybavené zimnými pneumatikami. Letné gumy za zimné vymieňajú pod odborným dozorom majstra aj žiaci strednej odbornej školy v Centre odbornej prípravy v Považskom Podhradí. Ich služby pritom môže využívať široká verejnosť. V týchto odborných dielňach vykonávame opravy, dá sa povedať, že v podstate kompletné motorových vozidiel, či už osobných alebo nákladných. No v tomto období pred zimou sa zameriavame veľmi, alebo teda dostatočnej miere aj na prezúvanie pneumatík na jednotlivých vozidlách, teda výmenu za zimné, letné za zimné. V rámci výmeny pneumatík robíme teda či už samotné prezúvanie tej pneumatiky zimnú za letnú, alebo teda opačne letnú za zimnú. Samozrejme vyváženie, kontrolu pneumatiky, v akom stave je, stav vzorku, no a celú vlastne takú obhliadku, takú prvotnú, toho vozidla, či sú tam niektoré časti poškodené, také, ktoré sú na tom prvý pohľad vidieť. Zimné pneumatiky musia spĺňať aj určité technické parametre. Zimné pneumatiky samozrejme musia spĺňať určité technické parametre, ktoré sú dané vyhláškou. Musia mať minimálnu výšku vzorku alebo dezénu 4 mm, čiže pokiaľ už je pod 4 mm, tak by sa táto pneumatika nemala používať, to je základ. No a potom druhá stránka je vek pneumatiky, aj keď tam sa teda hovorí o rôznych tých vekových hraniciach, ale všeobecne známe, že pneumatika staršia ako 6 rokov už sa považuje za pneumatiku starú, ktorá by sa teoreticky mala vymeniť. Ale záleží od toho skutočného stavu tej pneumatiky. Ľudia zvyknú letné pneumatiky vymieňať za zimné, keď teploty klesnú pod 7 stupňov Celzia. Výmenu pneumatik netreba odkladať, lepšie je byť na chladnejšie počasie včas pripravený. Tak ono je známe, že zimná pneumatika je stávaná na teploty od 7 stupňov dole. Pokiaľ sú tie teploty vyššie, nie je potrebné meniť, ale zase treba prihľadať aj na to, že teda aké obdobie je teda ten čas, či už je teda koniec novembra a tak ďalej, lebo už hrozí to, že v krátkej dobe môže trvať napadnúť ten sneh alebo byť nejaká námraza a tam už potom je problém, tam treba mať tú pneumatiku vymenenú, tak preto je vhodné radšej v predstihu prísť a tú pneumatiku vymeniť. Každopádne by som neodporúčal šetriť, je to o bezpečnosti a o tých ďalších následkoch, ktoré môžu vzniknúť vplyvom tej pneumatiky, ktorá by teda bola nesprávna na tom vozidle. Takže by som neodporúčal. Lepšie je mať zimnú pneumatiku a jazdiť na plus 10 stupňoch, ako potom, keď zo dna napadne sneh a mám tam letnú pneumatiku alebo je nejaká námradza. Prvý taký základ je, že vzorka pneumatiky je úplne iná ako letná, čiže aj tie drážky, proste lamely pneumatiky tak ďalej. Toto sa líši od letnej pneumatiky. A samozrejme zmes ako taká pneumatiky, tá guma je rozdielna. Čiže tá prilnavosť aj samozrejme na vozovku a samozrejme aj brzdná dráha zimnej pneumatiky voči letnej je veľmi rozdielna.